Urobila som si taký dlhší výlet, ale neľutujem. Teda musím povedať, že ani kilometer, ani vstávanie, ani čas. Takže určite ďakujem za príjemnú spoločnosť a čo sa mi veľmi páčilo, bolo, že sme sa nebáli podeliť o tie nepríjemné skúsenosti, o veci, ktoré človek rád nehovorí, ale keď si ich navzájom vymeníme, tak sa z toho človek vie poučiť. Takže to ako je pre mňa veľmi vzácne, lebo ľudia takéto veci nerobia. Ktorá časť ma zaujala? Určite to, keď sme si delili, ako keby sme si urobili tú svodku, pretože my sme si vždycky robili svodku, alebo my si ju robievame, ale robili sme ju takú zmiešanú, takú hybridnú. Takže to, čo teraz viem, že keď si to rozdelím na tie jednotlivé časti, tak tých informácií získam oveľa viac a bude oveľa viac s čím pracovať. Takže to určite bolo skvelé a za to veľmi ďakujem. Najväčší aha moment bol v tom, že možno mám na seba príliš veľké nároky, pretože som si po tom roku myslela, že nič neviem a utvrdilo ma to v tom, že stačí tú prácu robiť dobre, poctivo, srdcom a svedomito a že ono to ide. Takže to, že možno tak strašne veľa na seba netlačiť, ale robiť tie veci s intuíciou, ale byť pripravená. To ako za mňa určite. A doporučila by som tento tréning každému, kto nechce zaspať na vavrínoch. Takže ďakujem krásne.